Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si vyrobíme takúto papierovú origami včielku. Na dnešný návod si pripravte biely papier, fixky a nožnice. Začneme tým, že si z papiera urobíme štvorec. Toto je A5, takže si túto stranu priložím k tejto. Vezmem si rožtek a urobím takýto trojuholník. Podľa tejto čiary to odstrihnem. Dám si to týmto špicom hore a tieto dva okraje priložím takto navrch. Takže vlastne túto to zohnem na polovicu. A zase zatlačím. To isté spravím aj s druhou stranou. Keď to mám takto zložené, tak si zase vezmem tento cípik a ako keby som ho skladala takto do dola podľa tejto čiary, takže ako keby polovica tohto trojuholníka, tak urobím to isté, iba ho trošku potiahnem na stranu, tak aby mi tuto vzniklo to krídlo a pritlačím. To isté spravím aj na druhej strane. Hlavu spravíme tým, že z hornej časti to budeme ako keby rolovať smerom dole, ako keď robíte harmoniku, ale pôjde to iba dovnútra. Spravím si takýto maličký trojuholník a potom podľa neho pôjdem takto dovnútra. Že to zohnem znovu a znovu a snažte sa to mať čo najrovnejšie. Tak, aby bol pásik napravo aj naľavo rovnako hrubý. Keď už som takto skoro pri strede, tak to zohnem tak, aby mi to prekrylo aj tie krídla trošku. A teraz, tak aby som vytvorila už iba ten tvar včielky, tak túto časť, aj túto časť zohnem dozadu, aby som ju nevidela. Takže vlastne z druhej strany to vyzerá takto. A toto iba tam zohnem. A to isté spravím aj s druhou stranou. Je to tiež iba zohnem. Tuto sa vám to nestretne, to vôbec nevadí, lebo tá hlava nemá byť špicatá. Ešte dorobím krídla tým, že si toto vezmem a trošku to ohnem dovnútra, aby mi tam vznikol taký špic. Tvar včielky mám hotový, teraz ho už stačí iba vymaľovať fixkami. Na to vám odporúčam dať si pod to nejakú podložku, aby ste všetko nepomaľovali. Hlavu urobím hnedú. Nakreslím jej čierne oči. Spravím jej žlté brúško. Na to si môžem dať trošku ďalej tie krídla. Nakreslím jej hnedé pásiky. Vrátim jej naspäť krídla. A na biele krídla ja už iba nakreslím tak ako keby žilky alebo tie rozdelenia. To urobím ako obyčajné krivé čiary. A včielka je hotová! Dúfam, že sa vám vaše včielky podarili. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mu dať like a subscribe a vidíme sa o týždeň. Ahojte!